Veľmi často sa o tom nehovorí, ale syndrom vyhoreného rodiča. Ja to budem hovoriť z môjho uhla pohľadu jednorodič, keď som vychovávala, no vychovávam aj teraz svojho syna, ktorý má autizmus, že ako sa na nás spoločnosť pozerá, alebo skôr nepozerá, že musíme byť mamami, otcami, učiteľmi, kuchármi, odprevádzať svoje deti do školy a späť, riešiť s nimi úlohy. Ak máme to šťastie, máme ísť aj do práce, ale veľmi často rodičia spadnú do tej pasce, že ak máme ťažko postihnuté dieťa, že nemôžeme ísť do práce, lebo naše dieťa si vyžaduje 24-hodinovú starostlivosť a sme v jednom kolotočí. A keď chodíme ešte k lekárom na terapie, tak potom nikto sa nás nepýta my, ako sa máme. Stále sa tá pozornosť sústreďuje na to dieťa, lebo dieťa má svoje potreby, musí ísť na logopédiu, na fyzioterapiu, na rôzne terapie a nikdy sa nikto neopýta rodiča, ako sa má. Alebo ak sa aj opýtajú, čo máme na to povedať, že dobre, že som vyhorená, že som v jednom kolotočí, že sa necítim dobre, že potrebujem reset, že potrebujem oddych a je to ťažké, lebo aj my sa sústredíme na svoje dieťa, ale čo sa vlastne deje? Keď má niekto svoju prácu, tak pracuje 8 hodín a potom oddychuje alebo má aj svoj koníček, má svojich priateľov, ale keď sa staráme o svoje dieťa alebo o nejakého blízkeho, nemáme koníček, nemáme hobby, nemáme voľno, lebo 24 hodín sa staráme. Tá chorá osoba je buď zatvorená v dome, v byte, 24 hodín alebo je pripútaný k lôžku, chodíme na terapie, takže v jednom kolotočí sme buď doma, alebo od lekára k lekárovi, od terapie k psychológovi, psychiatrovi, k logopédovi, na rehabilitácie a nemôžeme vypnúť. Nie je to, ani sa to nepovažuje za prácu. Zvláštne. Snažím sa hovoriť v takom zmysle, aby YouTube ma neblokoval a je to ešte prípustné, ale mám o tom ešte aj iné myšlienky, ale nie všetko môžem nahlas povedať. Takže nemáme ani oddych. Celý život je o tom, že sa staráme. No a nemáme to komu odovzdať. Nemá nám kto pomôcť. Lebo pri autistických deťoch je ten vzorec, že nikoho iného netolerujú. Potrebujú svoje prostredie, potrebujú svoju rutinu, potrebujú tých istých ľudí a ani ho nemáme kam dať. Nemá nám kto pomôcť. Nemáme sa na nikoho spoľahnúť. Takže nehovorí sa o tom, že áno, vyhorieme, že možno to nie je ani depresia, ale neskutočná únava. V jednom čase, keď syn má 6 alebo 7 rokov, neustále, to viem, to bolo veľmi zlé obdobie, neustále som si prehrávala tú myšlienku, čo sa s nimi stane, ak tu nebudem. Čo s ním bude. Lebo ja nemám súrodenca, on nemá súrodenca a hovorím, a čo s ním budem, ak tu nebudem. To bolo strašne negatívny rozhovor sama so sebou a ten negatívny vzorec, ktorý sa mi stále prehrával. Potom som si všimla, že to je deštruktívne, že v tom nemôžem pokračovať, lebo možno, že sa mi niečo stane a nebudem tu zajtra a nad tým stále točiť svoje myšlienky neprinieslo mi žiadne osoch, len som sa ešte viac ničila. A nikto o tom nehovorí. Možno, že ani nemáme depresiu, len by sme potrebovali naozaj nejaký reštart. Ale nikto sa nezaujíma o rodičov, či o súrodencoch. Lebo to ochorenie, tá náhla zmena zmení celý náš život.
ja neviem, aké je vychovávať zdravé dieťa. Ja neviem, aké je to oddychnúť si. Ja neviem, aké je to ísť niekam v pohode. Teraz je to už lepšie, ale predtým to bolo stále o kriku, o plači, o neustálej rutine, o neustálom varení, lebo nikdy nič nové nezjedol. Teraz je to už áno lepšie. 18 rokov, Ježiš. A je to také unavujúce, že nemôžeme ísť ani na kávu, lebo predtým lebo tieto deti všetko berú doslova, že ideme na zmrzlinu, takže to znamená, že ideme na zmrzlinu, zjedli sme zmrzlinu a už ideme domov. A predtým stále už opakovala, kedy už ideme domov, a to neustále, ježiši, ako zaseknutá platňa. No a teraz, keď už ideme na zmrzlinu, že dobre, ideme na zmrzlinu, ale tam aj ostaneme. Dobre, v tej reštaurácii, v tej kaviarni, alebo pôjdeme do parku a tam zješ tú zmrzlinu, len aby som si trošku sadla. Ale to zase nie je také oddychnutie, že si sadnem a užívam si okolie, lebo stále musím mať oči na stopkách, kde je, čo robí, hore dole sa prechádza, kde sa stratil. Takže nikdy nevypneme z toho režimu mami a potom ani si veľmi nevšímame, ako to vplýva možno aj na súrodencov, na nás. Nikto sa tým nezaoberá, nie je to také bežné, lebo všetok svoju pozornosť dávame na svoje deti, aby mohlo ísť do školy, aby malo nejaké sociálne kontakty, aby sa malo lepšie. Poznám milión príbehov, že vieme, ako to funguje v systéme, potrebujeme pomoc iných ľudí, potrebujeme zbierať vrchnáčiky, aby sme zaplatili nejakú terapiu. Sú neskutočné príbehy na rôznych webových stránkach, ako ľudia ľuďom. Takže je veľmi dôležité aj hovoriť o tom, že aj my, mami, otcovia, súrodenci, by sme potrebovali vypnúť, by sme potrebovali nejaký reštart. A toto nie je také bežné hovoriť o tom. Alebo aj keď sa nás opýtajú, čo na to odpovedať. Musíme vydržať, musíme ísť ďalej, ale bolo by potrebné aj o tom hovoriť, že ako sa máme my. A starať sa aj o naše zdravie, lebo keď o našu psychiku. Lebo čo môžeme urobiť? Musíme ostať doma. Pustíme si telku. No, nič tam nie je zaujímavé. Môžeme si čítať nejakú knižku. Alebo si pustiť hudbu. Ale niekedy aj my by sme potrebovali nabiť si svoje batérky a oddychnúť si a naozaj mať úplný reštart mozgu, aby sme sa cítili znova. Lebo len stále dávame, samých seba svoj život odsúvame nabok a v popredí je naše dieťa alebo náš chorý rodič, súrodenec. Takže potrebujeme viac oddychu alebo nejakú pomoc, ktorá ešte nie je v systéme dostatočná alebo veľmi komplikovaná získať pomoc od niekoho, alebo neexistuje taká platforma, ktorá by sa zaujímala o to, ako sa majú ostatní členovia rodiny, ktorá je postihnutá ťažkým zdravotným postihnutím, chorobou, trvalými následkami. Takže vyhorený rodič, aj také existuje. Taká malá pripomienka, že nie ste v tom sami, že mnoho rodičov tým prichádza, len sa o tom nehovorí, lebo musíme bojovať za naše deti, musíme bojovať so systémom, so spoločnosťou. Takže nie ste v tom sami. Ahoj.